Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam prvý krátky príbeh o objave penicilínu, ktorý zmenil svet medicíny. Ak sa vám naše videá budú páčiť, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Predstavenie Alexandra Fleminga. Alexander Fleming sa narodil 6. augusta 1881 v Lochfielde v Škótsku. Bol synom farmára a už od mladého veku prejavoval záujem o vedu a medicínu. Po štúdiu medicíny v Londýne sa stal mikrobiológom a začal pracovať v St. Mary's Hospital. Flemingov výskum pred objavom penicilínu. Pred objavom penicilínu sa Fleming venoval výskumu bakteriálnych infekcií a antiseptík. Počas prvej svetovej vojny slúžil ako lekár a videl, ako zle sa liečia zranenia infikované baktériami, čo ho motivovalo k ďalšiemu výskumu. Náhodný objav. V septembri 1928 sa Fleming vrátil do svojej laboratórium po dovolenke a našiel jednu zo svojich Petriho misiek kontaminovanú plesňou. Zistil, že okolo plesne nerástli žiadne baktérie Staphylococcus aureus. Táto pleseň produkovala látku, ktorá zabíjala baktérie. Fleming túto látku pomenoval penicilín. Význam objavu. Fleming si uvedomil, že penicilín má obrovský potenciál ako antibiotikum, ktoré by mohlo zachrániť milióny životov. Publikoval svoje objavy v roku 1929, ale spočiatku sa im nedostalo veľkej pozornosti. Ďalší výskum a výroba. V 30. rokoch 20. storočia sa do výskumu zapojili Howard Florey a Ernst Boris Chain na Oxfordskej univerzite. Títo vedci vyvinuli metódy na izoláciu a hromadnú výrobu penicilínu. Vďaka ich práci sa penicilín stal široko dostupným počas druhej svetovej vojny a zachránil nespočetné množstvo životov vojakov aj civilistov. Dopad a účinok na medicínsku vedu. Penicilín bol prvým masovo vyrábaným antibiotikom a spustil revolúciu v medicíne. Pred jeho objavom neexistovali účinné lieky proti bakteriálnym infekciám, čo často viedlo k úmrtiam na zranenia, zápaly pľúc, streptokokové infekcie a ďalšie choroby. Flemingova neskoršia kariéra a uznanie. Za svoj prínos dostal Fleming v roku 1945 Nobelovú cenu za fyziológiu alebo medicínu spolu s Ernstom Borisom Chainom a Howardom Walterom Floreym za ich spoločné objavenie penicilínu a jeho liečivých účinkov. Nobelovú cenu im odovzdal kráľ Gustav V zo Švédska. Fleming pokračoval v práci v oblasti mikrobiológie až do svojej smrti. Zomrel 11. marca 1955 vo veku 73 rokov na zlyhanie srdca. Pochovaný je v londýnskej katedrále svätého Pavla v Londýne. Záver. Objav penicilínu je jedným z najdôležitejších v histórii medicíny. Ukazuje, ako náhoda a vytrvalý výskum môžu viesť k prelomovým objavom, ktoré zmenia svet. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.